kde bolo, tam bolo, za riekou a horou stála vysoká veža a v nej bola uväznená krásna princezná. Potom prišiel udatný a smelý princ a vyslobodil ju. Ale viselo to na vlásku. Prišiel čas, aby si sa oženil. Oženil? Áno. Spartoši! Zajtra sa oženíš. Rozumol som. Nech predstúpi snúbenica nášho syna. Na co chama poslala, aby nám Tomáš prišiel podkúť koniec? Mám inú robotu. Náš kráľ Ján je starý a neschopný a jeho syn je ešte decko a kráľovstvo potrebuje múdreho správcu. Prečo by som ním nemohol byť ja? Ak by si princezná Beatrice rozmyslela svadbu s naším princom. Potom by princ Matej bol voľný a mohol by si vybrať inú nevestu. Kto si? Tomáš. A ty? Matias Johannes Corvinus. Vymeníme sa. Iba na jednu noc. Ty budeš ja a ja budem ty. Veličenstvo, ja nie som princ. Ja som Matej! Som princ Matej! Bez rýchlejšie!